Ahojte, ste zvedaví, čo som si dnes pre vás pripravil? Tak pozorne sledujte. Dnes to budú fusily s morčacím mesom a tekvicou. A tento recept si začneme s prípravou tekvice. Tekvicu si ošupeme. Z tekvice odstraníme tieto konce, prekrojíme na polovice. Teraz vybereme dužinu aj s jaderkami. Najlepší spôsob je samozrejme lyžica. Teraz si už konečne môžeme tekvicu nakrájať na menšie kúsky. Tak medzi tým samozrejme som si dal variť osolenú vodu na cestoviny. Tak ďalej na dnešný recept budeme potrebovať cibulu nasekať nadrobno. Cesnak nasekať takisto nadrobno. A teraz si nakrájeme aj morčace prsia na menšie kúsky. Tak a skoro všetky ingrediencie máme pripravené, môžeme si začať variť. Takže na rozohratú panvicu pridám olivový olej, nakrájené morčacie mäso, osolím a okorením. Ďalej pridáme nakrájenú tekvicu a opäť to jemne osolíme a okoreníme. Ďalej pridáme nasekanú cibulu spolu s cesnakom. Premiešame a restujeme v podstate, kým všetky suroviny nezískajú zlatistú farbu. Ale medzi tým sa nám varí osolená voda na cestoviny, keďže tieto sa varia zhruba 10 minút, tak si ich môžeme dať variť. Cestoviny je dobré po vložení do vody premiešať. Tak a po chvíli restovania, keď meso získa zlatistú farbu, pridáme cashew oriešky, ktoré si ja ešte preseknem neúplne najemno, ale takto na hrubšie kúsky. A pridáme na parmicu. Opäť premiešame a ďalej restujeme. Ďalej sme si pridáme čerstvý tymián, ktorý si presekneme. A ako náhle to máme takto pekne všetko spolu orestované, tak to podlejeme bielým suchým vínom. Chvíľu povaríme. Teraz stišíme plameň a pridáme smotanu. Stiahnem z plameňa a teraz akurát počkáme, kým naše fusily nebudú uvarené al dente. Tak cestovne máme uvarené, takže si ich precedíme a pridáme k hotovej omáčke. Na záver pridáme ešte nasekanú petržnovú vňať, trochu citronovej šťavy, naozaj iba pár kvapiek na osvieženie. Poriadne to premiešame a môžeme si začať servírovať. Servírovanie cestovín je vždy veľmi jednoduché. Proste si to naložíme na tanier a vo väčšinou prípadov posypeme struhaným sírom grana padano. Tak a preto mám taliansku kuchyňu veľmi rád, pretože je rýchla, jednoduchá a veľmi chutná. Prajem vám dobrú chuť.